Takže zdravíme vás z Ostravy. Mesto žije, ako vidíte, je 9 hodín, necelých ešte pol 9. A pozrite sa, ako to mesto žije. Ľudia z Landcraftu ožívajú mesto. Obyvatelia sa čudujú, prečo je taký hurhaj na ulici o takomto čase. Vôbec netušia. Je vidno to Semafory nefungujú. Je vidno to banícke mesto. Baníci chodia spať. Ty, aké si to povedal? Industriálne, či aké si to... Priemyselné. Áno, Industriálne. Ale jak to dalo úplne, jak pán. Električky tu máme vychytané. A pozrime sa, čo tu dymí. Čo to tu máme? Kúpele. Kúpele v hlavnom meste. Kamály. Fú, kandel je fajnový. Fú, teplý kandel. A smerujeme do fóruma. Fórum je najväčšie stredisko v strednej Európe, no vlastne iba v Ostrave. Pripomína našu Euroveru, starú známu. Belzi pochoduje. Je hladný a nervózny. Belzi, čo nám k tomu povieš? Čali točí video. Môžem robiť videa? Som vloger? Som jak Hogi? Som vloger, si musím spraviť alebo merch. Exploited. Musím spraviť merch a založiť stream a odpovedať na otázky za 10 korún. Takže... Počkaj, ti hneď dám 10 korún. Za 10 korún odpoviem ti na otázky. Viera. Či máš 10 korún, ale dám ti. Takže nedostaneš odpoveď. Vynikajúco. Som zvedavý, koľko ľudí bude v tom fórume. Podľa mňa už nikto. Tak čo, Belzi, bude burger zadarmo? Bude burger zadarmo. Čo nám povieš k tomu, ty? Nič, treba mi strať, včera som sa nevystral. Iba som sa nepýtal. A ja som sa vysral, a Belzi sa nevysral, ako už povedal. A ja som zavysel, A keď čo už sme si sa mimochodom vysral? pri tom. Točím, poď si hviezda. Dúfam, že ho pošlo do piči, že nemá žiadny burger. Nekúpený na Hej, povie. okolo idúci. Si predstavme, čo povie. Teraz si vyberá, neviem, čo sa má vybrať. Je v koncoch. Belzi atakuje. Dobrý deň, prosím si jeden burger. Belzi Ja ho mám mať atakuje zadarmo. burger. Ale tu nepredávame zadarmo. Ale tu je napísané. Ale ja som pekný. A mám veľké svaly a bicepsy. Každý deň cvičím. A to je to na piču. Ďakujem pekne, ďakujem. Konečne, mám to ale teba. Piče, to čo mi dala, aké drobáky. Kurva, to je ale Tak mu teplo. dala, aký kelíma. Som spokojný svojím nákupom. Aj keď som nemal platiť, platil som. Nakoniec to kúpila piče. Burger vypredali. Do piče, jak sa napúšte to piče. Ani toto nefunguje. Dal by sa si proteín. Aj tu mi nedajú. Pozrite sa, ja ho napísal. Dneska to zase vyskúšam na hajzli. To spokojný sa tvojím nákupom. Pán Belza, čo vám povedala pani predavačka? No bol to predavač za prvé. Za druhé, že veľmi pekne ďakujú naspäť. A burger zadarmo ste dostali? Dostal takúto detskú porciu. A čo budeš celkom na toto mesto? Tvoj pohľad. Môj pohľad na mesto je taký, že kebyže sa tu stratím o polnoci, tak cestu nájdem až o 3 dní. To je dosť možné inak. Ale však je to mesto zábavy, ne? Mňa to mesto zábaví. Mirko, jaká by bolo veľmi rád. Keď je vás minimálne 10. Keď si človek dlabo nespraví, tak ho nemá, no. Tak to býva. Vtedy môžeme hovoriť o meste zábavy. No, dá sa povedať. Ukážem ten Whopper. Ale Burger King. Pepsi Light iba. Tak ešte si dopriali iba tak. Od včera, čo sme tu boli, videl som stále tých istých 4 ľudí. Čím to bude? Dokonca aj tá upratovačka, to je istá. Jediná zábava, čo tu v noci zažiješ, je, že ťa taxikár preveze cez pešiu zónu. Išiel terasou, neterasou, išiel cez pešiu zónu, On už vedel 150. dopredu, že je toto zakapaté, že to... On to už tušil. Mohol si to dovoliť. On vedel, že ani v zásade neprebehne. To aj potkany podľa mňa nechodia von. Dáme pohľad na nákupné centrum. Ale nákupné centrum majú pekné, treba uznať. Kebyže to je Bratislava, tak má veľký úspech, si myslím. Naozaj, je to tu prehľadné, idem po schodoch, dostanem sa niekam. Ne, že neviem, ktorý má
Eskalátor. mám ísť dole. Presne tak. No ináč to je na hovno. Vzadu máme kino a Belzy papinka. Ešte stále. Ja som nikdy nevidel tak málo ľudí v McDonalde. Ten jeden človek tam je. Nevidel tak málo ľudí v meste. No tak to je sa ráta tiež. Pozrite sa. Aj McCafe zaspáva už tá časnička. Ale pozrite sa na tú vychytanú reklamu. Napríklad takúto reklamu som na nákupnom centre ešte nevidel. A to je dosť vychytané podľa mňa. No. To sa mi dosť páči akože. Dávajú tam síce úplne chujoviny, ale páči sa mi to. Kebyže tam dajú reklamu na Minecraft. Kúpuješ si tam reklamu? Mohli by sme, čo by sme tam dali? 99? Neviem, naše hlavy by tak bude Dáš mi napiť Cola Light? Ne. Fúha, Taká dobrá, príchuť. dobrá. Taká ostravská, Steviová. taká priemyselná. Ale viete čo, tu keď si nájdete nejakú ženu, tak môžete ju zobrať do tohto centra. Tu je otvorené do 9 hodiny. To je akorát taký čas. Hodný na spánok. Hej, a potom môžete ju odviesť domov. Ale počujete sa, obrňte, zoberte si paralýzer, nejaké kuše a podobné veci, lebo zombici tu z kanálu. Pozrite sa na ten hype McDonald's. McDonald's sa pokúšal približiť tie reklamy na druhej strane a nepodarilo sa. Za to, že jebli si logo, to tak na sklo. Akože skúšali to. Je tam tá podoba, hej, tá akože výšková podoba, je tam... Samozrejme, no. Veľkosť aj ne, ale... Pozrite sa. Typek, jak si to valí. Ťažko povedať, či to je dievča alebo chalan. Uvidíme. Keď pôjde na svoj. Upara len dá povedať. Ale bolo. Čo vám k tomu povieš? Odhal sa nám. No Ja nič. si myslím, že si chlapec. Nemýlim sa. Ďakujem, aspoň jeden. Ukážeš nám niečo viac? No, lebo že si, vymieňaj. to si asi zlomil nohy. Vymieňajú prázdne boxy. Na ďalší budúci týždeň. Na ďalší mesiac možno. Je vidieť, že ten malý typek má dosť. Už to Stále musí si myslíš, že to je typek? Myslíš to v tom červenom tričku a červenej šiltovke? Ja to mám dosť. Nejak tá podoba sedí na teba. A dám otázku na toto video. Čo by ste spravili, ak by prestalo svietiť slnko? No To by ste povedzte ho sami. nahradili. Do komentáru to povedzte. A potom vám dáme odpoveď, aj video odpoveď možno. Dáme vám video odpoveď v ďalšom videu. Vynikajúce. Pozrite sa. Left 4 Dead naživo. Tento múr úžasný, zabudovaná parfumérie, jasmín. A takto to vyzerá v ostrove. Kokos toto vyzerá, keby teraz to nejaký toxic zombie vyberá. Ja mám pocit, že mám utekať, lebo všetci sa pripravujú na nočný Pozri kúr. hen, električka nikto ju neriadi. Pozrite sa. Zombie električka. A toto je ostrava, dámy a páni. Toto je ostrava v noci. Toto je ostrava. Toto je akože hlavná ulica, tu svietia svetla, kde ne. Toto je ako u nás na obchodnej, pozrite sa, ako to tu žije. Pozrite sa, koľko ľudí. Hej. Reklama z 2008. Pozrite sa. Po výklade. To vážne? Regenerácia. Regenerácia. Degenerácia. Toto je degenerácia. A táto Svejgová bunda. Pozrite sa. Nedáme si spraviť takéto ako 99 Pozrite sa, jaká reklama. Ak by ste to dobre nevideli, tak je to prilepené lepiacou páskou A každý to je jeden. úplná séria, hen. Kúpiš si toto, to si orazítkuješ túto bundu, k tomu si ešte to boty a do toho si balíš notebook. Tak sa zmestil to môj možno. Dokonalé upevnenie vnútri. No to asi neuvidíte, ale je tam úplne hovno. Tak toto je ostrava, no. Pozrite sa. Každý obchod je zamurovaný. To je on čo. Budova vyzerá, ako keby zhorelo včera. A divadlo Antonín, to vyzerá jedine dobre v tom. Asi. Vyprávajúce sa rozhlasy. Tu jediný, kto sa rozpráva, sú tu tak tieto dva megafóny. No, tam hovoria príbehy zo života. Keď ste smutní, môžete prísť sem a počúvať. Že keď ste smutní, čo budete robiť. Keď nemáte doma koho počúvať, keď už vás aj manka omrzí. No tak príďte sem, sadnite si na lavičku a z tohto megafónu budete počúvať, že ja som smutná. Daj niečo, čo by Počkajte. mi rozmyslelo. Čakáme. Už aj ten sa na nás vystrel, tu nemôžeš čakať, že ťa niekto privíta. To je hrozné. Už proste ťa sklamali aj. Už aj rozhlasy vypínajú. Akurát tento začal. No a začal druhý. Serať nádlo. To Jeba bude na to. proste zabili, tak to som úplne nečakal. Že proste Ostrava bude úplne takto zabité mesto. Tiež som čakal, že tu bude väčší hype a že tu budeme žiť noci a chodiť na diskotéky, ale tu asi diskotéky Ja to nevidím neexistujú. nejak múdro, že
Chodíš tak do divadla. Aj na dedine 500 obyvateľmi je nejaká party. No poď tam Bohu, aspoň tá dedinská, ty kokos. Tam to viac roztočia, jak tejto električke. Hej, samostatné električky tu chodia. To sa aj električky nedajú. To je úplne mimo. Ešte budky, A pozrite sa. tu každý o 12 chodí volať. Pozrite sa na toto. Tu sú budky na telefonovanie a to je jediný spôsob komunikácie. Tu ani mobily nefungujú. Toto je jediný spôsob komunikácie. Skúš, či funguje. Vytoč niečo. Ne hasičov, ale. Zakázané číslo. Zakázané číslo. A ten pavúk tuto na tých spolách. On je normálne pod... Pavúk nad vami. Tu piče. Tak táto budka sme bola dlho. Počkaj, ti na ho zasvietí. Ale ten pavúk je Osvienil, pod displejom. poď. Poď. A pozor, aby sa nezlakol. Pozrite sa. A tam hore Jaký tieň, nechutný. kúkajte Fuj. hore tieň. Fuj. Fuj. Ježišmaria, niečo ma to kuslo. Daj pozor, nech sa tu nejaké kone skočil nedrazia. Tiež mám pocit, že Najviac zabité bolo, že v tom displeji, ale v displeji bol pavúk. To bolo úplne zabité, proste ja som ani nevedel, že čo tam je napísané takto. Niečo napísané, že informácie a potom pavúk. Kokos, akože on je nejaká Jolanda, že mi odpoveda na otázky. A pozrite sa. Ideme už na Landcraft, to je jediné miesto, kde to dneska žije a po celý rok. Kde to žije Jediná 3 dní udalosť. v roku, to je jediné, kedy žije Ostrava. Už sa blížime, trošku poprchadám, ale nevadí, aspoň nebude tak teplo. Aspoň nejaké osvieženie. Toto je Ostrava, toto je Ostrava. Hlavne miesto zábavy, tý bola. A pozrieme sa na našich spoluhráčov. Kde sú? Nevieme, nájdeme. Tak, už sme v hlavnej hale, tu je bufet, kde sme sa strávovali, kde majú dobré toasty, ale bagety majú zadreté jak hovado. Si zajesť to pre. Už tu cítim iba alkohol. Vynikajúco. Stolný futbal v Zrtiažici. No. Teraz ideme za našimi spoluhráčmi, keď tam niekto vôbec bude. Jeden. Akorát na tom, na tramvaj som tam hľadal. Jestli bych jel. Hore. Náš spoluhráč išiel na tramvaj. Či ešte existuje tá zastávka toho? Alebo či to ešte vlaky vôbec chodia? Podľa mňa tento priestor jediný žije. To je fakt všetko, čo tu žije. Celé Ostrava. Tohle výstavište. Skoro som trošku spadol na hlavu. Iba trošku. Iba trošku. Ja musím padať na hlavy. Tak a sme v hlavnej stage. Počkaj, tu ešte nezačalo finále hercov. Pozrite sa. 90 hodín, ale je tu stále teplo ako v pí. Vidím Grufusa. Blížime sa za našimi spoluhráčmi. Určite budú bez seba, že sme prešli a nestratili sme sa. CS. Tento mladý junák si myslí, že mu pustím počítač. Môže dúfať, chalan. Tak, pozrite sa, komu sa blížime. Drtiči najväčší. Sú tu. Zdravím chalani. Seba. Toto je naša výbavička. Ukáž moju výbavičku, prosím. Počkajte, ukážem vašu výbavičku. Tak, tento teampadík vydržal už Dáva, tu je normálne skamenená káva. skamenená káva. Tak to som ešte nevidel. Ale je tu bordel jak po prvej svetovej. Charlie? Pochopíte to? Skamenená káva. Pošli mi to, hodíme čo na Facebook. Mám ho hodiť na Facebook. Ne, ja to nejak skúsim zostriať, vieš, akože coming soon. Čo mám ti poslať? Nejaké zábery, ne? Čo, ohľadom Facebooku? To, čo si teraz točil, si Čo som točil? Ty si točil tieto videá, tak pošli mu niečo nejaké. Nehyb sa. Chcem identifikovať tvoje oko. Sorry, to bolo blízko. Zaraz tu mám